Vítajte. Dnes sa pozrieme na tinktúru z medvedieho cesnaku, odborne Allium ursinum. Áno. Je to látka s naozaj dlhou tradíciou a tie podklady, čo máme, ju opisujú, povedal by som, veľmi lákavo. Plno benefitov, ale sú tam aj nejaké ale. Takže našim cieľom dnes je rozobrať si, čo presne tieto konkrétne materiály hovoria. Presne. A hneď na úvod treba si uvedomiť, že tinktúra to je vlastne koncentrovaná forma tej byliny. Jasné. Takže čím sa ju snažia odporúčiť, aké pozitíva tam vyzdvihujú. Tých oblastí je hneď niekoľko. Pôsobí to naozaj komplexne. Takže imunita. Klasika. Hovoria o vitamínoch A, C, potom železo, horčík, antioxidanty, že to všetko posilňuje obranyschopnosť. Potom je tu veľká téma detoxikácia. Čistenie krví, podpora pečene, obličiek. Áno, tie jarné kúry sa často spomínajú v súvislosti s medvedím cesnakom. Presne tak. Je zaujímavé, ako tieto zdroje spájajú jednu rastlinu s toľkými procesmi v tele. Od imunity až po ten detox, čo tam máme ďalej? Srdce, cievy. Áno, aj tie sú v centre pozornosti. Tieto texty tvrdia, že tinktúra môže pomôcť znížiť krvný tlak a cholesterol, zlepšiť cirkuláciu, dokonca vraj zvyšuje pružnosť a čistotu ciev. To sú dosť silné tvrdenia. Veru. A ešte dodávajú antibakteriálne a protivírusové účinky, hlavne vďaka tým sírnym zlúčeninám. Áno, tie sú známe aj z obyčajného cesnaku, takže táto spolitosť, povedala by som, dáva zmysel v kontexte toho tradičného vnímania. A čo trávenie? Aj tam vraj pomáha. Stimuluje žalúdočné šťávy, zmierňuje nadúvanie, podporuje črevnú mikroflóru, aj žlčník. A aby som nezabudol, spomína sa aj protizápalové pôsobenie. Napríklad pri zápaloch klbov alebo močových ciest. Fascinujúce. Tá šírka účinkov je, skoro ako univerzálny liek, keď to tak človek číta. Presne. Zdá sa, že tá argumentácia v týchto podkladoch naozaj silno čerpá z tradície a z prítomnosti tých známych látok, ako sú tie sírne zlúčeniny. Ale ako vieme, vždy je aj nejaké ale. Čo hovoria tie isté zdroje o, povedzme, rizikách? Dobre, poďme na to. Upozorňujú na možné alergie alebo precitlivosť. Napríklad. Vyrážky, tráviace ťažkosti. Samozrejme, kto je alergický na cesnakovité, tak toto nie je preňho. Logické. A spomína sa aj mierny telesný pach alebo zápach z úst, čo pri cesnaku asi nikoho neprekvapí. To asi nie. A čo interakcie s liekmi alebo iné obmedzenia? To býva dosť dôležité. Áno, tu sú zdroje celkom konkrétne. Varujú pred možným ovplyvnením liekov na riedenie krvi. Aha, varfarín a podobne. Presne, spomínajú varfarín a zdôrazňujú, že treba konzultovať s lekárom. To je naozaj dôležité upozornenie. Bylinky môžu mať silné účinky a interakcie. Rovnaká opatrnosť a konzultácia s lekárom sa odporúča aj pre tehotné a dojčiace ženy. Pre nedostatok štúdií, predpokladám. Áno, presne tak. Rozumiem. Ešte niečo? Ešte sa spomína možné podráždenie žalúdka pri vyšších dávkach, takže ľudia s vredmi alebo gastritídou by mali byť opatrní. A zaujímavý bod, jeden zdroj uvádza nízky krvný tlak ako priamu kontraindikáciu. Počkať, ale predtým sa hovorilo, že tlak môže znižovať. Presne. To je taký menší rozpor, ktorý len podčiarkuje tú potrebu, individuálneho prístupu a odbornej rady. Určite. Pri akýchkoľvek zdravotných problémoch, užívaní liekov alebo v špecifických situáciách ako tehotenstvo, ten rozhovor s lekárom je proste základ. Aj prírodné veci majú svoju silu. Súhlasím. Ešte rýchlo k tomu dávkovaniu, čo odporúčajú tie podklady. Áno. Preventívne 10 až 15 kvapiek 2x až 3x denne. Terapeuticky 15 až 30 kvapiek 2x denne, ale maximálne 4 týždne. A ako sa to užíva? Vždy rozriedené vo vode alebo čaji pred jedlom a spomína sa aj taká 3-týždňová kúra s následnou pauzou. Samozrejme, toto sú všeobecné odporúčania z týchto konkrétnych zdrojov. Presne. Optimálne dávkovanie môže byť individuálne, takže buď sa riadiť pokynmi výrobca, alebo ideálne naozaj to prebrať s niekým kvalifikovaným. Takže ak by sme to mali zhrnúť, tie materiály, ktoré sme mali k dispozícii, predstavujú tinktúru z medvedieho cesnaku ako veľmi všestranný prírodný prostriedok. So širokým záberom deklarovaných účinkov. Áno. Ale zároveň, a to je dôležité, obsahujú aj upozornenia na rizika a situácie, kedy treba byť opatrný alebo sa poradiť s lekárom. A ešte jedna vec, jeden z tých zdrojov, čo sme mali, spomína aj komerčný aspekt. Myslíš tú zľavu?
Presne, ponúka 10% zľavu na prvý nákup. Čo nás tak nejak prirodzene privádza k širšej úvahe, áno. A tu je taká myšlienka na záver pre našich poslucháčov, ako vlastne pristupovať k informáciám o tradičných prírodných prostriedkoch, najmä ak pochádzajú zo zdrojov, ktoré môžu mať, povedzme, aj komerčný záujem, a ako to vyvažovať s potrebou naozaj overených dát a odborného lekárskeho pohľadu, keď sa rozhodujeme o vlastnom zdraví. Presne tak. Dôležitá otázka na zamyslenie. Určite pripomína, že treba kriticky hodnotiť, odkiaľ informácie pochádzajú a aký je ich účel. Týmto sa náš dnešný pohľad do sveta medvedieho cesnatu, teda aspoň podľa dostupných zdrojov, končí. Ďakujeme za pozornosť.